Už od rána si môžete užívať pohodové Vianoce. Teší sa na vás sobík Niko? Hneď potom aj Ratatouille? Mamut, tiger, leňochod a vačica? Pohnime si, lebo Rapunzel sa musí oslobodiť z veže. Po obede vás postražia rodičia na ťahu. Presuňme sa na severný pól, kde zažijeme mamutie Vianoce. Pomocník Olaf nájde všetky tradície v Arendelle. Povedz mi len, ktorá je najkrajšia? Snehulienka sa bude musieť schovať do lesa. Elza nás zase všetkých trochu ochladí. Nebude chýbať ani Libuše Šafránková. A večer zažijeme nezabudnutelnú zábavu s Kevinom McAllisterom, ktorý sa stratí v New Yorku. To je poriadne štedrý deň plný rozprávok na SISO.